Nazdar ľudia, to som ja Ulbrok. Budem nový let's player na Minecraft s mojim priateľom Katocím. Čaute. Budeme samozrejme natáčať aj iné hry, povedzím aké napríklad. Napríklad S4 alebo LOLko. Nepilete si to s Volkom, lebo Volko a LOLko je rozdiel. V podstate sú obidve odvodené od Warcraftu, ale je v tom rozdiel, veľký je v tom rozdiel. Budeme natáčať samozrejme let's play aj z iných hier, pošlite nám linky, len nech to není Battlefield 3, Modern Warfare 3, pretože fakt to naše kompy neutiahnu, pretože nie sme lovatí až tak extrémne. Ešte tak po prípade ja sám, síce bez Katociho, ale ja by som mohol natáčať z Modern Warfare jednotky. Dáme vám lekcie, ak prežiť prvý deň v Minecrafte. Potom naučíme vás hrať S4, aj LOLko, tomu ťažko pochopíte, ja sa to ešte len učím. To vám budem vysvetľovať ja. No, a čo by som vám povedal, netuším. Spravím si tu taký hrob, ak vidíte, nevyšiel mi, nevadí. Tak bolo by som rád, keby sme dosiahli tých 50 odberateľov, pretože nie sme ment, nie sme rady, ale raz myslím, že budeme ako oni. Sice nie až taký dobrý, že? No, Tak zo začiatku by nám stačilo obidvom tak 20 odberateľov a ak to pôjde vyššie, bude to lepšie a naše videá nebudú extrémne dlhé, lebo točíme cez taký divný program, neviem prečo, môžeme natáčať len 10 minút, skúsime na tom porobiť ešte. Samozrejme, že nebudem točiť zase hodinové videá, to sa mi naozaj nechce. pod videom nájdete naše Skypey a môj channel. Áno, tvoj tam nedám, netreba. Hajzel, daj ho tam. Hej, napíšte si iba YouTube lomeno a nájdete ho. To asi tak všetko, lebo toto len krátka informačka. Ďalšie videá, čo budú najskôr asi z hry S4. Možno, že začnem natáčať ešte dneska, alebo ešte spravíme spolu informačku jednu na Minecrafte, takú spoločnú. Toto mám single player, ale volám s kamošom. Tú druhú informačku možno, že to bude aj na S4, aby ste ma tam videli. Rovno, no. To je asi tak všetko zatiaľ, no. Tak s Bohom ľudia.